Vďaka dizajnérom zo spoločnosti GlobalLogic Slovakia sa nám podarilo na školu umeleckého priemyslu v Košiciach a v Trenčine založiť odbor dizajn digitálnych aplikácií, kde vychovávame mladých UX a UI dizajnérov. A teda spoluprácu so spoločnosťou GlobalLogic hodnotíme veľmi pozitívne, pretože aj vďaka tomu sa nám podarilo v našom meste založiť košickú UX komunitu, teda UX Košice. Keď sa povie GlobalLogic Slovakia, tak jednoznačne mi napadne user experience, teda používateľská skúsenosť. Vzhľadom na to, že vďaka dizajnérom som sa ja osobne dostala k používateľskej skúsenosti a vďaka tomu môžem aj ja osobne posúvať svoje vedomosti a rozvíjať UX v našom meste. V spoločnosti GlobalLogic Slovakia prajem hlavne veľa kreatívnych zamestnancov, aby svoju prácu robili so srdcom, mali chuť spolupracovať so školami a odovzdávať svoje vedomosti ďalej a aby samozrejme mali aj chuť spolupracovať a podporovať miestne komunity. GlobalLogic, všetko najlepšie!